Dobré ľudkovia, takže niektorí z vás ma poznajú podľa videí ako toto. Hey, hey, off the juice, codeine got me tripping. Alebo ako toto. I'm sorry, little one. Ale je to už celkom dávno, čo som natáčal tieto videá. Rozhodol som sa však natáčať trošku iné videá, a to trading videá. Prečo? Lebo tradingu sa venujem už približne pol roka. Baví ma to a príde mi také blbé hovoriť na trading, že je to scam. Tak práve preto som sa rozhodol, že natočím svoju celú journey sem na tento kanál a budem vás updateovať, každý večer si dáme livestream a porozprávame sa, aspoň sa odreagujeme. Aktuálne sa nachádzam v Utahu, v Amerike, vo Vernali a mimo tréningov aj tak počas celého dňa nemám čo robiť, takže si tu budem strihať videá, backtestovať a robiť vlastný journaling. Takže ak chceš byť pri mojej ceste a pozerať sa na to, ako sa tu v tom zdokonalujem, poprípade zbohatnem, chudobnem a aký je tu život, tak ma sleduj a každý večer si dáme pekne stream. Možno niekedy tam bude aj také smiešné video. Ale o tom až potom nechám rozhodnúť vás. Dobre? Takže majte sa. Čus.